A dosť. Súd jednoznačne vyhlásil, že som osveskom ešte... stránke ide o súdruha s dobrými charakterovými a morálnymi svojou strany o spoluprácu so štátnou bezpečnosťou. Cirkev môže byť skorumpovaná, ale biznis chcete, aby bol svetý. Bohužiaľ, biznis svetý nebude nikdy. Kto sú dnešné elity? Dozviete sa v novej inscenácii činohry SND. Minulosť je pred nami. Elity. Réžia Jiří Havelka. Vstupenky v pokladniciach SND a online na www.snd.sk.